Takže dnes povedáme Jana Purco, Hurikán je ako jediný tým extralígy bez prehry po 8 kolách. V čom vidíš úspech jeho hry? Tak určite obrane, dostane veľa gólov. A povedal by som ešte, že sme zmenili trošku systém hry proti minulej sezóne. Sa snažíme asi nahrávať a si myslím, že v tom to bude. Spomínal si obranu, strelecky potentná obrana, aj Karačany a Maruši nezdali v posledných zápasoch hat-trick. Myslíš, že im to bude takto sypať do konca sezóny? Tak ťažko predpovedať, ale bolo by dobre, keby sa im tak darilo ako doteraz. Posledné dvojkolo, prvý zápas v Žiline, bol to šláger kola. Hurikán v podstate celý zápas vo svojej moci, tebe sa tiež strelecky darilo. Ako si vnímal ty tento zápas z tvojho pohľadu? Tak vyzeralo akože celkom dobre, myslím si, že aj tie dve päťky, čo vlastne točíme v tých zápasoch, tak proste sme v tempe, je to dobré a si vytvárame tie šance, ktoré dokážeme aj premieňať. Myslím, že Žilina bola trošku taká odozdaná na mňa, pôsobila a neviem, to nám darilo v podstate. Ale na Rosinkách patrí k tým najkontroverznejším. Mal si ty nejaký problém s povrchom alebo s celkovou halou? No, v minulosti som mal určite problémy tam, ať mi to skackalo, ale teraz to bolo celkom v poriadku. No, v nedeľu Dolný Kubín, super z iného súdka, v podstate bola to povinná jazda Hurikánom. Hladké víťazstvo 13-4, čo povedať k tomuto zápasu? Tak ja osobne som veľmi prekvapený, že už v 11. minúte sme vyhrali 7-0. Už možno aj ja osobne som sa dostal trošku do oblakov, že som očakával taký asi najlepší výsledok v našom svojej extralige. Myslím, že Kubín dobro robil, že zobral oddychový čas, keď sme sa my sme tiež trošku polavili potom a myslím, že tá prvá polka zápasu bola veľmi dobrá z našej strany, tá druhá už veľmi zlá. Najbližšie dvojkolo čaká Hurikán proti ATU a Prešovu. Ako sa budeš pripravovať proti svojmu bývalému zamestnávateľovi v vozovkách? Tak určite, keď tam budú hrať tí starí hercovníci, s ktorými som hrával aj v peťke, tak na nich oslovím sa určite pripravím trošku. Nepojem piť vonku večera. Tak. Čaká ťa aj reprezentácia, kemp, ktorý bude v Nitre. Ako vidíš svoje šance dostať sa do záverečnej fázy reprezentácie? Tak svoje šance veľmi nevidím, idem tam s tým, že si vlastne zahrám, že získam aj osobne nejaké skúsenosti v týchto dvoch zápasoch, čo budeme hrať. A myslím, že je tam dobrý kolektív, tak aj s chalami sa na zabavíme. Ďakujem za rozhovor.